Tu je byt rodiny Bachovcov. Sústredíme sa predovšetkým na ich činžiak a blízke okolie. No asi by sme mali zavolať aj všetkým veterinárom v okolí. Možno, že tú mačku niekto z nich pozná. Je to zriedka praxa. Ani ty nemôžeš spať? Nie. Je mi zima. Aj tebe bude. Pritulíme sa k sebe. Ktorá si zase prišla? Dnes o 20:15 na Markíze. Unikátna 14-ročná Purina pomôcť vášmu psovi ušiť si až o 2 zdravé roky naviac, a to kontrolou krvných dávok a stavby tela. Na pomoc k dosiahnutiu tohto benefitu Friskys Life Plus Nutrition poskytuje návod na obala výrobku na posúdenie stavby tela a na kontrolu krvných dávok tak, aby ste dosiahli ideálnu telesnú kondíciu. Začnite už